tejto meditácii nájdete pokoj, čistú myseľ a životné smerovanie. Moje knihy o sile myslenia a zmene života nájdete na e-shope goodvibes.sk. Prosím, pohodlne si lahnite a najlepšie urobíte, ak si dáte slúchatka a zabezpečíte, nech vás nikto nevyrušuje. Ako tak komfortne ležíte, zatvorte vaše oči, ruky si uložte akokoľvek chcete, jednoducho tak, nech vám je príjemne. Trikrát sa zhlboka nadýchnete, veľmi pomaly. Pomalý nádych a pomalý výdych. Pomalý nádych a pomalý výdych. Pomalý nádych a pomalý výdych. Vnímajte vaše chodidlá. Precíte vaše nohy, vaše končatiny. Vnímajte svoj palec, ukazovák. Vnímajte všetky prsty na nohách. Iba sa presuniete za nimi takým vašim vnútorným zrakom. Nemusíte premýšľať nad tým, ako sa to robí, ako je to správne, čo je nesprávne. Iba vnímajte vaše chodidla, spodok vašich nôh. Vnímajte vaše členky. Teraz presuňte pozornosť kúsok vyššie na vaše píšťaly, lýtka. Vnímajte vaše svaly. Aké je vaše telo krásne. Aký ste jeho pozorovateľ. Teraz zamerajte svoju pozornosť na vaše kolená. Vnímajte ich spredu, zozadu. Môžete vojsť vnútorným zrakom dovnútra. Teraz vnímajte vaše stehná, aké sú to krásne svaly, vďaka ktorým sa hýbete. Vaše stehná spredu, zozadu. Iba tak na chvíľku si ich predstavujte, vnímajte ich. Teraz zamerajte vašu pozornosť na bedra alebo prečechov kyčle. Vždy, keď sa na niečo takto zameriavate, môžete si predstavať, ako je to také zlaté svetlo okolo klbov, okolo nôh, okolo bedier. Alebo jednoducho ste to iba vy, kto pozoruje samého seba. Vy ste tá duša, tá spirituálna bytosť, ktorá zažíva túto fyzickú skúsenosť. Teraz vnímajte vaše pohlavné orgány. Zamerajte tam vašu pozornosť. Nachádza sa tam dôležité energetické centrum. Vnútri si v hlave, vo vašej mysli povedzte, ako sa ľúbite, ako sa prijímate takého alebo takú, aký ste. Teraz vnímajte vaše brucho. Zvonku, spredu, zozadu, zvnútra. Preskúmajte sa, vnímajte, iba sa tak hladkáte vnútorným zrakom, pohľadom, vašimi očami, vašim vnímaním. Presunte pozornosť vyššie na váš hrudník, na stred vašej hrude. Opäť zvonku, spredu, zozadu, z bokov a presmerujte sa dovnútra, kde sa nachádza vaše duchovné srdce. Môžete tam vnímať a cítiť takú jemnú rúžovú až bledú energiu.
Teraz vnímajte vaše plecia, vaše ramená. Prejdite vnútorným pohľadom po nich. Zahalte ich. Objímte. Poboskajte. Dajte im lásku. Spustite vašu pozornosť nižšie na biceps, triceps. To sú vaše ramená. Na váš lakeť, na lokty z vonkajšej strany, z vnútornej. Zozadu, spredu. Presunte sa nižšie po obidvoch rukách na vaše predlaktia, na svaly, ktoré sa tam nachádzajú. Ako sa uvoľňujú pri každom vašom pozretí, vnímaní daného miesta. Teraz vnímajte vaše dlane, ruky, zhora, zvnútra, vaše prsty, vaše palce, ukazováky, prostredníky, prsteníky a malíčky. Aj ste možno zabudli dýchať, nadýchnite sa, poriadny hlboký pomalý nádych, nikde sa neponáhľajte. Vnímajte, ak sa vám rozťahuje až brucho a hrudník. Teraz sa pomaly vydýchne všetko von. A vykonajte ešte jeden taký krásny nádych. Pekne rozťahujete celé telo. A výdych. Teraz vnímajte váš krk. Váš krásny krk, centrum rozprávania, komunikácie. Spredu. Zozadu, zvnútra. Prejdite na vašu tvár, uvoľnite tvár, nemajte ju napnutú. Uvoľnite si oči, ústa, líca, čelo. Doslova sa hladkáte vnútorným zrakom, pohľadom, vnímaním. Vnímajte vaše uši. Vašu lebku, celú hlavu, zozadu, spredu. Ako tak ležíte, alebo teda sedíte niektorí, tak vnímate, aké celé telo uvoľnené, ako zapadá do toho, na čom ste, ako je ťažké, ale voľné zároveň. A vnímate samého seba, aký si ste lahučký, ako sa trošku nadnášate nad telom. Možno je to pre niekoho zvláštne, alebo niekto rozmýšľa, či je to správne. Nechajte to tak. Uvoľnite myseľ. Možno vás niekedy trápia rôzne myšlienky, chaotické zmýšľanie, negatívne myslenie. Teraz vám vašu myseľ naplníme zlatým svetlom, ktoré vám pomôže na týždeň dopredu, aby ste mysleli čistejšie a jasnejšie. Vnímajte v strede vašej lebky, kde vám to je prirodzené, kde to cítite, že je ten bod, nejaký stred vašej hlavy, ako sa tam nachádza jemný bod svetla. Je to zlaté centrum, to zlatá farba. Mieša sa s krásnou priezračnou bielou. Niekto tam môže vnímať aj rôzne iné farby. Fialovú, modrú. Môže sa vám to tam tak mixovať. Môže to byť krásne. A teraz si predstavte, ako je 3 metre nad vami krásne zlaté slnko, ktoré je obklopené jemnými oblakmi. Na tých oblakoch tancujú ďalšie krásne svetielka, rôzne bytosti. Toto slnko je neskutočne veľké a zároveň také malé, že ho môžete vidieť a vnímať. Nachádza sa všade a vy ste jeho súčasťou a zároveň je niekde nad vami. Nepremýšľajte, ako je to správne, nechajte to tak.
Teraz vnímajte, ako z tohto slnka začína pomaličky stekať, prúdiť jemný lúč svetla priamo do vášho bodu, vo vašej hlave. Pomaly sa približuje, približuje a spojí sa s vami za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vnímate to jemné spojenie medzi vami a zdrojom života, zdrojom energie, zdrojom lásky. Pomaly sa nadýchnite hlboko a vnímajte, ako s týmto nádychom z tohto zdroja svetla, zdroja života, prúdi ku vám viac energie. Spravte nádych a vnímajte, ako ku vám priteká, prúdi energia cez tento lúč. Energia sa zachytáva vo vašej hlave, rastie, rastie to tam ako taká zlatá loptička. Vždy keď vydýchnete, vnímajte, ako táto energia, ktorá sa vo vás nazbierala, sa následne rozpúšťa do celej vašej hlavy. Teraz budete jednu minútu takto pomaly dýchať. Pomaly nádych, vnímajte, ako ku vám priteká energia. Zadržite ju vo vašom strede v hlave a s výdychom vnímajte, ako sa rozprestrie to príjemné teplo do celej vašej hlavy. Vaše spojenie s týmto zdrojom energie je už silné. Chvíľku si tak iba ležte a uvedomujte si svoju prítomnosť, svoju existenciu. Môžete začať premýšľať, čo by ste chceli v živote dosiahnuť. Možno to viete. Ak to viete, predstavujte si, ako to vyzerá, ako to žijete. Ako sa vozíte v tom aute, ako žijete v tom dome, ako máte toho partnera, aký ste šťastný, zdravý, vysmiatý. Predstavujte si, ako vyzeráte, ako sa nesiete, ako sa správate, akú energiu šírite všade navôkol, ako žiarite. A tí, ktorí to neviete, čo by ste chceli robiť, mať alebo žiť, sa teraz pýtajte vo vašej mysli otázku. Moji duchovní sprievodcovia, prosím vás, nasmerujte ma na moje životné poslanie. Prosím o vedenie, prosím, ukážte mi, čo mám robiť a kam mám ísť. Samozrejme, pokiaľ viete, čo by ste v živote chceli, a neviete, čo by ste chceli robiť, tiež sa pýtajte tieto otázky. V mysli tieto otázky rôzne formujte, prehádzujte a pýtajte sa. Prosím Bože, vesmír, život, anjeli, dajte mi vedenie, ukážte mi, čo mám robiť. Nech je všetko, čo robím, tým správnym výberom. Prosím, nech konám dobro a nech naplňam svoje poslanie. Prosím vás, ukážte mi jasný smer. Ukážte mi, čo mám robiť.
A ako sa tieto otázky pýtate a ste spojení so zdrojom, tak táto energia, ktorá z neho prúdila, tá príjemná zlatá, vás stále umýva, stále prúdi vami. Poďakujte za vyriešenie vašich otázok a už ich nechajte tak. Je dosť pravdepodobné, že sa vám do týždňa ukáže odpoveď, ukáže smerovanie. Vnímajte život, možno niečo zachytíte v novinách, možno budete počuť susedov sa rozprávať o niečom, čo vás zaujme, alebo sa vám bude snívať krásny sen, kde uvidíte vašu odpoveď. Vnímajte znaky, ktoré vám život poskytuje. Teraz si predstavte, že ten lúč svetla, ktorý je s vami spojený, je o mnoho širší, než bol doteraz. Je taký široký, ako je široké vaše telo. Vykonajte pomalý nádych a vnímajte, ako sa prúdenie energie zintenzívni a obmýva celé vaše telo, až od hlavy po pety. Nádych. Popri tom nádychu vnímajte, ak tá energia prúdi až niekde do vášho brucha a keď vydýchnete, tak od brucha zase prúdi až k nohám, k petám a z nôh vám smeruje potom smerom do zeme. Je to také umývanie vodopádom svetla. Veľký nádych a vnímajte, ako ku vám prúdi energia, ide cez vás, zastavuje niekde v strede v bruchu, je jej veľmi veľa. Vy nečakáte, vydýchnete a necháte energiu prúdiť ďalej cez vaše nohy, chodidlá, až smerom von z vás, smerom do zeme. Tieto nádychy a výdychy budete teraz chvíľku robiť. Možno sa cítite krásne uvoľnený alebo nabitý energiou. Možno máte takú prázdnu hlavu, že neviete, či môžete ísť ďalej niečo robiť alebo idete spať. Všetko je prirodzené a je to tak, ako to má byť. Pomaly rozhýbte vaše prsty na rukách, na nohách. Pomaličky pohybte celými nohami, celými rukami. Nadýchnite sa, vydýchnite. Pohybte tvárou, lícami, ústami, usmejte sa. Otvorte vaše oči a obímite sa vlastnými rukami. Obímite sa a povedzte si, si tá najlepšia bytosť na svete. Zaslúžiš si iba to najlepšie. Ľúbim ťa a ďakujem za teba. Ja vám prajem len ten najkrajší život, aký si dokážete predstaviť.